V sobotu sa futbalisti Martinského Fmotu predstavili v prvom domácom majstrovskom zápase. V Žabokrekoch privítali Pohronie. Stretnutie, v ktorom mužstva bojovali nielen proti sebe, ale aj proti silnému vetru, si domáci fanúšikovia určite predstavovali inak. Aj keď sa vedelo, že Fomat po jeseni prešiel radikálnou zmenou v kádri, predsa len od hry zverencov trénera Jozefa Šina očakávali viac. Ak by sa mali hľadať pozitíva tohto zápasu, bol to jednoznačne domáci gólman Pronaj, ktorý svoje mužstvo viackrát podržal. Aktívnejší na ihrisku boli hostia, ktorí boli permanentne pri lopte, no Martinčania aspoň dobre bránili. K zmene na svetelnej tabuli ale došlo v 30. minúte, keď sa za hostí presadil Frimmel a 10 minút na to už domáci prehrávali o 2 góly, keď Pronaja prekonal Džungel. Do druhého polčasu síce domáci nastúpili s cieľom zabojovať, no studená sprcha prišla v 53. minúte, keď už prehrávali o 3 góly. Počas posledných minút zápasu bolo vidieť enormnú snahu zaznamenať aspoň čestný gól, no z ponúknutých šancí Martinčania ťažiť nedokázali, nože tak im jarná súťažná premiéra rozhodne nevyšla. Na ďalší zápas pocestujú Fomaťáci v sobotu na teraz tabuľkovo 3. Nitre.